Tak pekný podvečer všetkým. Ako ste sa iste dozvedeli, zastihla nás nepríjemná správa, alebo teda smutná správa o tom, o úmrtí Barbory Haščákovej. My osobne sme sa o tom dozvedeli z médií aj, a keďže v súvislosti s Barbarou sa objavilo viacero informácií v minulosti, ktoré neboli pravdivé, tak najprv predtým, než teda prinesieme nejaké takýto naše vyhlásenie, alebo ja neviem už, ako to máme nazvať, tak sme si to chceli overiť, ale vyzerá to tak, keďže sa to na nás v úvodzovkách valí zo všetkých zdrojov, že je to pravda a tým pádom nám nezostáva nič iné, len skonštatovať, že to asi tak bude a vyjadriť úprimnú sústrasť rodine a asi zrejme povedať k tomu pár slov. Tak však Juraj, teda taký dlhší úvod, ale nejak tak, nemal som to pripravené, no ale tak už asi nejak tak mi to bolo treba povedať. Hej, tak je to vec, ktorá... Ja som sa to tiež dozvedel akurát dneska počas toho, ako som bol na rodinnom nákupe. Takže tiež som nevedel, že či to teda je potvrdená správa, alebo nie. Vyzerá tak, že podľa toho, čo už teraz vidíme, že asi áno. A je nám to samozrejme ľúto, o to viac, že bol najmladšia z našej zostavy, takže po správnosti nás mala prežiť všetkých tak, ako sme. Takže je to také smutné, že ju tu nemáme ju ako prvú. No a v podstate záradom dneska len odpovedám na to, že ako si na ňu spomíname, ako si, čo vlastne nejak máme s ňou späté a ako ju vidíme a či sme boli v kontakte a podobne, takže... Možno by sme mohli tieto otázky tak trochu zodpovedať a aj napriek tomu, že toto je smutná chvíľa, tak priniesť trochu takého... Také, neviem, či optimizmu a veselosti do toho a spomenúť si na tie pekné chvíle, ktoré boli. A ja by som možno začal teda, ak som ťa neprerušil v niečom, čo si chcel pokračovať ďalej, ja by som možno začal s tým, že ako sa ona vôbec do Maduaru dostala, Barbora Haščáková, lebo v tom čase mala, to málo kto vie, alebo si možno už ľudia nespomenú, mala 14 rokov. A to sa datuje, alebo to sa musíme vrátiť do roku 1994, keď sme mali naplánované nahrávanie načík pesničiek nových skladieb v Košickom rozhlase. Už tiež bohužiaľ s nebohou pani Sabodošovou. No a ja vtedy ako manažer kapely v tom čase, teraz už vlastne manažuješ kapelu ty od roku 2014, tak som oslovil pani Sabodošovu, že či nepozná nejaké šikovné speváčky, lebo my v tom čase sme už aktívne vyhľadávali speváčky, už sme mali zmenu hudobného štýlu z popovo-slovensky spievanej tvorby na tanečnú anglickú. Že či teda nepozná nejaké speváčky, ona povedala, že pozná dve a že teda pokusí sa ich na to nahrávanie zorganizovať. No a z tých dvoch prišla len jedna, to bola Barbara. No a my keď sme s ňou nahrali prvé dve skladby, to boli skladby ICD a I Feel Good, až si dobre pamätám, opravom, keď sa mýli, ale myslím, že tieto dve to boli, tak sa okamžite ukázalo. Mali sme dve nahrávania, pri tom prvom nahrávaní ona nahrávala, myslím, že to bolo I Feel Good a Pár bielých rúží. Pár bielých rúží, áno. A potom sme nahrávali It's a Day a ešte... A iné už nie. Myslím, že tieto... Sa tri neviem, či sme je nahrávali na ten prvý krát, lebo It's a Day sme tiež nahrávali, lebo potom už sa robilo len Do It, ale to už bolo v inom režime. Takže to už bolo v princípe je to jedno. It's a Day, Pár bielých rúží a I Feel Good sme nahrávali isto. No a viac menej hneď sme videli, že máme talentované dievča a tým pádom sme... Započali snahu a nebudeme až tak do hĺbky, nemusíme, v podstate trebalo by to asi možno len tak nejak highlightovo kratšie. Konečno, v každom prípade, čo sa udialo? Udialo sa to, že mne neostalo nič iné, len presvedčiť jej rodičov, že my raz budeme slávna kapela a že ona ako 14-ročná medzi nami štyrmi dospelými chlapcami nebude mať nejaké problémy. To sa podarilo a výsledok... Tí, ktorí mali Radi Maduár z roku 94 alebo majú Radi Maduár, už poznajú. Podarilo sa nám to dať dohromady tak, že sme zaznamenali obrovský úspech. Stali sme sa takou prelomovou kapelou tanečnej hudby v Čechách a na Slovensku a priniesli sme do československého hudobného priemyslu, nazvime to, jeden výnimočný hlas práve v podobe talentovanej Barbory Haščákovej. Ale... Takže toto sa udialo, ale zároveň možno najlepšie to budeš vedieť, ako si ju pamätáme vystihnúť ty, pretože ty si s ňou strávil jedno celé leto, kde ja som bol v tom čase v Spojených štátoch a ďalší naši dvaja členovia už boli dospelejší a mali iné povinnosti, tak ty si sa jej vlastne venoval. Takže ty to môžeš možno povedať z takého nielen pracovného pohľadu, ale aj z pohľadu takého ľudského. Tak ja som mal tú možnosť s ňou stráviť nejakú chvíľu aj, ako samozrejme sme
trávili vtedy veľa času spolu aj kvôli tomu, že nabehli nám prvé vystúpenia a cestovali sme kade tade a mali sme krst albumu a nahrávanie a tak ďalej. Ale to boli také skôr pracovné veci. Ešte v tom lete 94 vlastne už náš nebohý otec tedy vymyslel takú vec, že zavolajme teda ich ako rodinu sem do Rimavskej Soboty, aby sme sa lepšie spoznali aj oni ako rodičia medzi sebou, aj my v podstate ako členovia kapely. Takže naozaj jednu nejaký čas strávila potom ona tu na Kurinci, čo je taká rekreačná oblasť, tí, čo sú z Rimavskej, vedia. A mne prischla taká, vtedy to bola povinnosť, ale v podstate som to nerobil rád, mne to nevadilo, lebo si bol v štátoch, Erik s Lacom boli vtedy akurát, mali svoje priateľky, s ktorými trávili veľa aktívneho času, takže na Barbaru im nezostalo a ja som vlastne robil program, aj sa o ňu starám, mal som ju tu na starosti, takže sme sa čonkovali, prechádzali, trávili spolu čas a bavili sme sa o kadečom, o živote, o tom, čo by ona chcela robiť, o tom, čo my máme v pláne, o tom, ako vlastne to, čo sa bude diať s Maduárom. A v tom čase, napriek tomu, že mala 14 rokov, tak to bolo naozaj jedno vyzreté, inteligentné dievča, s ktorým sa dalo rozprávať o čomkoľvek. A čo som si myslel skôr, že to bude taká otrava, lebo však človek, keď je v tínedžerskom veku, tak väčšinou s tými mladšími sa im nechce tráviť čas, lebo skôr s tými staršími. Tak sa ukázalo, že to bol ten čas veľmi fajn, pretože naozaj s ňou sa dalo rozprávať o čomkoľvek mal som tu možnosť ju vďaka tomu spoznať výrazne asi lepšie ako možno vy ostatní, lebo už potom naozaj sa rozbehol taký kolobeh aktivít, že sme nestihali pomaly ani dýchať do toho konca roka. A naozaj Barbara bola jedno skvelé, talentované, šikovné dievča, ktoré malo celú budúcnosť pred sebou a mohla byť jedným z našich najväčších, najvýraznejších speváčok v Čechách a na Slovensku. A ja som to akurát spomínal teraz v jednom rozhovore, že mňa len mrzí to, že odišla od nás z kapely s Erikom do ich projektu, pretože ja osobne som presvedčený, že tá jej aj kariéra, aj možno ten súkromný život by sa boli vyvíjali iným lepším spôsobom. My už sme o tom veľakrát sa bavili, aj pretože sme ju stretli už po nejakých rokoch a videli sme, že tam došlo k určitej zmene na jej strane, že jej to doslova nespravilo dobre, že bola taká vrhnutá do toho showbiznisu, nechránená, bez nejakej opory a bez toho, aby pri nej niekto aktívne bol, kto by ju držal tak nejak aj pri zemi, aj v takej normálnosti alebo takej prirodzenosti. A to mňa osobne napríklad veľmi mrzí, že sa to ubralo tým smerom, lebo ona naozaj mohla byť jedným z našich najvýraznejších talentov speváckych. Aj bola, ale ona mala potenciál ďaleko väčší, ako sme mali možnosť vidieť. Áno, netreba zabúdať, zase to pripomenie, že bola do toho vrhnutá vo veku 14 rokov, takže mladý človek v tom čase sa nevie chrániť všetkým nástrahám života. No a to nás môže premostiť aj k ďalšej otázke. Ľudia sa pýtajú, alebo aj médiá sa nás pýtajú. Ja som tiež robil rozhovor práve teraz, že či mala nejaké zdravotné problémy, či sme vedeli o zdravotných problémoch a tak ďalej. Áno, vedeli sme, ale vedeli sme to sprostredkovanie. Vedeli sme to od organizátorov rôznych akcií, koncertov, či už na Slovensku, v Čechách alebo v Spojených štátoch. Vedeli sme to sprostredkovanie od ľudí blízkych z jej okolia. A vedeli sme to aj z toho, ako s nami komunikovalo, pretože asi po 20 rokoch sme začali spolu aj telefonicky, veľmi sporadicky, ale telefonicky komunikovať aj z tých telefonátov bolo zjavné, že tá osobnosť sa už posunula zrejme iným smerom, ako to bolo vtedy v tom období, ktoré ty si teraz spomínal. Takže to je možno taká aj odpoveď na tú druhú otázku, či sme o tom vedeli. Tiež sa potom ľudia pýtajú, že kedy sme boli, alebo teda médiá sa pýtali, kedy sme boli naposledy v kontakte. Tak tuším, ty si s ňou mal možnosť rozprávať minulý rok, keď ešte... Ja som s ňou hovoril buď rok alebo dva roky dozadu. Nie, to bolo buď minulé leto, alebo tak sa mi to zlieva. A to bola ešte táto covidová éra, takže je to možné, že to bolo už aj 2 roky dozadu.
A mali sme jeden taký telefonát, ktorý z môjho pohľadu bol veľmi smutný, lebo tým, že ja som si upamätal taká, ako bola, tak už to som mal pocit, že mi bola niekto iný. A z toho som vyrozumel, že, alebo videl som na nej, že sa mimoriadne trápi. A mi to bolo tak ľúto, keby som to tak mal zhrnúť, že nejdem to nejak rozoberať bližšie. V každom prípade si myslím, že už aj ten pobyt v Spojených štátoch bolo takým asi trápením pre ňu. A aj možno aj po tej súkromnej stránke a možno aj po tej pracovnej, pretože neviem, či skúšala niečo robiť alebo chystať alebo nie, ale bolo milé napríklad poslednú dobu, že sme sa spojili teraz, pretože chystáme v podstate veľký koncert, ktorý už sme spojili s našim výročím aktuálne, tým, že sa presúvalo na nový dátum, takže máme vlastne koncertný program Showhall Medjugorje, ktorý pripravujeme na, tuším, teraz nový dátum je 20. september 2024, ktorý vlastne mal byť takým, alebo teda aj bude, nie že mal byť, on stále bude, lebo na tom sa pracuje, je to vlastne mapovanie celého nášho príbehu bratského, spojený s Maduárom, a teda samozrejme Barbara bola jeho súčasťou, takže sme boli v komunikácii ohľadom tohto koncertu, s tým, že už to sme vedeli, že nemôžeme počítať s jej osobnou účasťou, ale vymysleli sme formu, volá sa to odborne Laterna Magica, ako ju tým fanúšikom priniesť na tie obrazovky, ako si zaspievať spoločne kvázi na tom jednom pódiu, čo už bohužiaľ sa nám osobne teraz nepodarí ani v budúcnosti, ale to, čo som chcel povedať, je, že sme vstúpili do komunikácie v takej novej podobe, že ona som videl, že vlastne začala sledovať naše príspevky na sociálnych sieťach. My sme sa pridali k nej, do jej skupiny, ktorú má ona ako Barbara Ščáková, čiže sme po dlhých rokoch sa keby obnovili aspoň nejak takúto nepriamú formu komunikácie, keď to tak mám povedať. Videl som, že viaceré veci ona aj lajkovala alebo aj prezdielala k sebe, čiže to bolo také milé. Áno, ja som v 2020, ja som naposledy tiež s ňou hovoril, tak dokonca sme sa mali aj stretnúť, pretože ona bola v Sarasote, alebo žila v Sarasote na Floride, ja som žil na Miami Beach na Floride, čo nie je ďaleko, to je asi dva, tak zo pár hodín cesty, ale nie nejak ďaleko, ale to sa bohužiaľ nepodarilo, lebo potom prišla korona a už teraz sa to bohužiaľ nepodarí, keďže situácia je taká, aká je. Neviem ešte, či boli nejaké otázky iné, ktoré by sme mali zodpovedať. Oni sa tu pýtali médiá, neviem, mám ich, či ich máš niekde pred sebou, alebo nie, len tak po pamäti. Nemám, ale niekedy sa pýtajú, že či sme sa mi rozišli vzlom, alebo vlastne ako je to, či sme, aké sme mali tie vzťahy. My v podstate s Barbarou sme sa nerozišli vzlom, pretože sme sa nemali kvôli čomu. Napriek tomu teda, že oni odišli od nás v tom 95. Samozrejme tie zdôvodnenia, Erik, ktoré dával, že museli odísť, pretože my sme boli akí diktátori a nedávali im priestor na sebarealizáciu a tak ďalej, to boli nezmysly, tam ako tie dôvody boli úplne iné. Ale tie dôvody sú späté s Erikom a nie s Barbarou ako takou. Čiže ani doteraz sa to nepremieslo nejak do našej komunikácie, že by sme my na seba zazerali alebo že by sme mali nejakú nevôľu medzi sebou. A myslím si, že keby jej to možnosti a zdravotný stav dovoloval, tak by aj bola rada s nami vystúpila na niektorom z koncertov alebo možno aj priamo na tomto v Národnom tenisovom centre. Takže to je asi všetko, čo môžem ja k tomu povedať. No a bohužiaľ naša slovenská scéna alebo aj československá hudobná scéna prišla o jeden výnimočný charakteristický hlas, o osobu, ktorá bola mimoriadne talentovaná a šikovná, ktorá ešte bola príliš mladá na to, aby nás tu opustila. Takže mne osobne je to mimoriadne ľúto a už ju budeme teraz tým pádom pripomínať len z tej tvorby, ktorú sme spoločne spravili a vytvorili. Takže neviem, či ešte máš tým. Nie, ešte už len na záver naozaj ešte raz úprimnú sústrasť rodine môžeme vyjadriť a
A pamätajme si Barbaru tak, ako bola. My si budeme pamätať tak, ako sme ju stretli v roku 1994, ako jedno veľmi šikovné, usmiaté, inteligentné a talentované dievča s nezameniteľným hlasom. No a najčastie po nej zostala tvorba, ktorú si môžeme pripomínať, ktorá tu zostane s nami na veky. No a uvidíme sa už tam hore, ako sa hovorí. Takže toľko z našej strany. Ďakujeme pekne. Nie len tam hore, svojím spôsobom sa uvidíme aj na tých budúceročných koncertoch. Bude to mať úplne iný teraz samozrejme nádych, ďaleko emotívnejší, pretože máme pripravené projekcie s jej spevom a vlastne budeme ten prejav, ktorý mal byť, alebo ten plán, ktorý mal byť na týchto koncertoch, hlavne teda to je smerované na to NTCčko, tak mal byť také, že si tam zaspievame spoločne aj Do It, aj Aniela, aj I Feel Good. Takže takto to bude mať samozrejme úplne iný rozmer. Tak už jej svojím spôsobom tým pádom vzdáme nejaký hold týmto celým a bude to taká spomienka na ňu. Takže v podstate naša oslava 30. výročia od vydania prvého albumu, ktorého Barbara bola súčasťou, a turné, ktoré pripravujeme v tej súvislosti a takisto záverečný koncert v rámci tohto turné v tom NTCčku, ktorý spomínaš, tak už nebude oslavou života, ale takou peknou pripomienkou, veľmi peknou pripomienkou jedného veľkého talentu. A my to teda si sa budeme na to tešiť a budeme, povedal by som to tak, že mimoriadne si to vážime a uctíme a sme radi, že sme mali možnosť s ňou kooperovať a že prijala naše pozvanie na kooperáciu v časoch 94 a 95 v rámci Maduaru. Takže asi tak. A ináč je také symbolické, že ja tu mám vlastne plakát náš I Feel Good za sebou, takže tam spoza mňa vykúka, takže takto na nás dozerá z hora. Nielen duchovne, ale v tomto prípade aj doslova. Takže je to také milé. Takže tak si, to je to, kde sme spolu začínali a to si budeme aj pamätať. A tak si budeme aj pripomínať, či už v rámci našich rozhovorov alebo koncertov. Pekný večer, smutná správa, ale život ide ďalej, ako sa hovorí. Takže sa držte. Ahojte. Pekný večer.